Správy televízie Severka. Tomáš Garrigue Masaryk a Slovensko, to je názov výstavy, ktorú v mesiaci február usporiadala Krajská knižnica v Žiline v spolupráci s Českým spolkom v Žiline. Ide o reinštalovanú výstavu Českého spolku v Košiciach. Ten ju vytvoril v minulom roku pri príležitosti 165. výročia narodenia Tomáša Garrigua Masaryka. Výstavu tvorí čiastočný výber fotokópií snímok a dokumentov zo života prvého československého prezidenta. Český spolok si touto výstavou pripomenul Masarykov politický význam a vzdal mu úctu za zásluhy na vytvorení prvého spoločného a demokratického štátu Čechov a Slovákov. V Čechách je Masaryk doteraz uznávaným politikom, otcom národa, prezidentom, osloboditeľom. Na Slovensku je jeho osobnosť, zmýšľanie, postoje i politické rozhodnutia podrobované kritike nielen v politických rozboroch, ale aj v občianskych názoroch. No napriek niektorým chybným krokom chápaniu vzťahu k slovenskému národu, postaveniu Slovenska v štátoprávnom usporiadaní i v politických krokoch je zrejmé a nepopierateľné, že v historickom vývoji zohral Masaryk zásadnú úlohu pri vytváraní spoločného štátu Čechov a Slovákov. Na budúci rok uplynie 80 rokov od úmrtia tohto významného politika 20. storočia. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.